Byť mamou je jedna z najkrajších vecí na svete, ale to neznamená, že je to ľahké. Jednou z najväčších víziev, ktorým nové mamičky čelia, sú besenné noci, pretože je naozaj ťažké prinútiť deti spať. Nikto to nevie lepšie ako Melanie Darnell, matka troch detí, ktorú na Instagrame sleduje takmer 100 000 fanúšikov. Jej video sa stalo virálnym, keď sa so svetom podelila o rutinu pred spaním svojich nepokojných detí. Potom, čo sa každé ráno prebudila unavená, rozhodla sa natočiť, ako spí, a nemohla uveriť tomu, čo videla, keď sa na druhý deň ráno pozerala na zábery. Každý nový rodič vie, že celú noc neprerušovaného a kvalitného spánku je takmer nemožné, a teraz tu máme jasný dôkaz v podobe videa. Melanie Darnell, fitness blogerka a matka troch detí, zverejnila na svojom Instagramovom profile časozberné video, ktoré prinúti rodičov súhlasne pokývať hlavami. Video s názvom Prečo sa matky budia unavené zachytáva Melanie, ako sa večer približne o 22. hodine uložila do postele a chystala sa spať. Dlho jej však spánok nevydržal, pretože ju pravdepodobne zobudilo jej maličké bábätko, ktoré začalo plakať. Ak by ste sa náhodou pýtali, kde má svojho manžela, tak ten cestoval za prácou. Kamera zachytáva, ako sa o necelú hodinu a pol, teda presne o 23:20, vracia do postele s bábätkom. Vyzerá to tak, že sa zobudilo a začalo plakať, tak ho radšej vzala k sebe do postele. Ako môžete vidieť na záberoch, dieťa sa celé hodiny prevaľovalo zo strany na stranu, krútilo sa, opieralo o mamu, objímalo ju a dokonca ju párkrát aj udrelo. No a keď si konečne našiel polohu, v ktorej mu to vyhovovalo, tak sa o jednej ráno ozval plač druhého bábätka. O jednej ráno sa teda znovu zobudila, no tento raz dieťa prišlo za matkou až ku posteli. Matka zodvihla druhé dieťa, ktoré okamžite zaspalo priamo v jej náručí, zatiaľ čo prvé bábätko sa ešte chvíľu prevaľovalo a hľadalo si polohu, v ktorej by sa mu spalo najlepšie. O pol hodinu neskôr vrátila druhé dieťa do svojej postielky. A teraz, konečne o pol druhej ráno, nasledovalo niekoľko hodín nepredržitého spánku takmer do pol siedmej ráno, kedy sa bábätko rozhodlo, že je čas zobudiť tým, že sa po nej začalo blaziť a pre prípad, že by to nestačilo, ju rukou chytilo za nos. Ako sama Melanie uviedla v príspevku, rodičovstvo nekončí, keď zapadne slnko. Jej dvanočné rodičovské ciele sú dostatočne si oddychnúť a upokojiť potreby svojich detí. Video ukazuje, že je pravdepodobne úspešnejšia v prvom ako v druhom, čo pripomína, že dostatok spánku je jednou z najväčších víziev rodičovstva. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Budem veľmi rád, ak na videu zanecháte palec hore.